Ako veľmi dôležitú vec vnímame to, aby napríklad informatik už mal v sebe aspoň čiastočne vybudovaný nejaký cit, ako má navrhnúť softvér, aby užívateľ s ním vedel ľahko pracovať. Fakulta riadenia informatiky je zaujímavá práve tým, že spája to technické s tým praktickým. My sme prakticky orientovaná škola a to z toho dôvodu, že v podstate máme tu množstvo predmetov, ktoré sú zamerané na vývoj softvéru, na vývoj veľkých informačných aj komplexných informačných systémov. A tí študenti riešia aj zložité úlohy a tým pádom sa učia robiť kvalitný, dobrý softvér. Každý ako keby má šancu sa stať odborníkom v danej oblasti, ktorá ho zaujme. Populárny je predmet vývoj aplikácií pre mobilné zariadenia, kde si študenti môžu spraviť vlastnú mobilnú apku. Naučia sa teda princípy, ako sa tvoria mobilné aplikácie a vytvoria na záver ako semestrálnu prácu mobilnú aplikáciu, ktorá je použiteľná, ktorú následne môžu nasadiť na Google Play a potom predávať. Prístup tých vyučujúcich je o tom, že sa snažia tým študentom ako keby sprostredkovať informácie z praxe od reálnych firiem a riešime reálne problémy. V priemere môžem povedať, mávame okolo 10 študentov z fakulty riadenia zamestnaných vo firme. Títo študenti sa púšťajú do rôznych vývojových projektov pod vedením našich expertov a seniorov, takže dostanú sa vlastne k praktickému životu vývojového pracovníka. Prebiehajú tu rôzne výskumy, rôzne štúdie, na ktorých sa môžeme aj my ako študenti podieľať. A som veľmi rád, že môžem byť pri zrode rôznych nových myšlienok, rôznych nových technológií a naučiť sa takéto záležitosti použiteľné taktiež aj v praxi. To, čo oceňujeme na tých študentoch z fakulty riadenia, že majú veľmi silný zápal, veľký drive, chcú sa učiť všetko nové, všetko moderné, sú veľmi nabudení, sú ochotní tu pracovať skutočne enormné hodiny na svojich projektoch a veľmi ich to baví. Naša fakulta je zameraná na informačné technológie, takže máme projekty, ktoré sú zamerané na vývoj informačných systémov, vývoj riadiacich systémov. Ďalším príkladom sú vyvíjané roboty alebo signalizačné zariadenia, senzory pre riadenie dopravy. Počas doktorandského štúdia som sa zúčastnila aj na projekte Žltý robot, čo je vlastne modulárna platforma. Je to open hardware, to znamená, že žiaci alebo študenti si môžu navrhnúť vlastný software do tohto robota, vlastný hardware, môžu si navrhnúť nejaké doplnkové moduly, ktoré budú robiť rôzne veci. Cieľom projektu ARIS je modernizácia výučby predmetu aplikácie umelej inteligencie. Tento predmet by sme radi modernizovali vývojom učebnej pomôcky multirobotického systému. Tento multirobotický systém bude zaujímavý tým, že bude spájať robotické zariadenia a animovanú realitu. Uplatnenie absolventov z tejto fakulty je, myslím si, veľmi dobré. Čo sa mňa týka, tak by som mohla robiť napríklad vývoj vstávaných zariadení, programovanie, ale vlastne všetko, čo trh žiada.